V sobotu sa v Šamoríne začali súťaže Európskeho pohára vo vrhoch. Počas celého víkendu by sa malo predstaviť 9 našich reprezentantov. Ako prvá z nich 18-ročná guliarka Natália Váleková. Tá mala v súťaži do 23 rokov vydarený iba úvodný pokus, ale nebol vôbec zlý, 13:59. Z víťazstva sa tešila Holandianka Van Klinkenová, ktorá guľu dostala na vzdialenosť 16:38. Ja to hodnotím podľa toho výkonu, ani nie podľa toho umiestnenia, takže nie je to zlé, keď si predstavím, že niektoré sú aj staršie o dosť, takže je tam veľký rozdiel vekový. Krátko popoludní už súťažila aj Martina Hrašnová, podala výkon, ktorý aj očakávala. 67-64 skončila na 14. mieste. Najviac sa darilo bieloruskej Mališikovej, tá odhodila kladivo až na 74-95, čo je svetový výkon roka. Boli sme svedkami naozaj ohromne silnej súťaže. Toto som ani ja nepredpokladala. Vidno, že dievčatá sa naozaj pripravili na túto súťaž. Mali sme tu 7 finalistiek hlavnejších majstrovstiev Európy, takže v takejto konkurencii hodnotím svoje vystúpenie pozitívne, pretože vzhľadom na to, v akej fáze prípravy sa nachádzam, musím byť spokojná aj s umiestnením, aj so svojím výkonom. No a o sobotnejší záver z pohľadu Slovákov sa postaral v kategórii do 23 rokov oštepár Marek Taškár. Žiaľ, už od úvodu sa v súťaži trápil, keďže už dokázal prehodiť aj 70 metrov, tak šamorínskych 56-91 nebolo to, čo si želal. Všetko sa udialo v podstate v prvom pokuse, ktorý som cítil veľmi dobre, avšak dopadol som na vonkajšiu stranu členka, ktorý mi neskôr opuchol. Potom snažil som sa nejak rozhýbať, ale už po treťom pokuse to už bolo len trápenie, ale chcel som mať nejaký platný pokus. Veľmi ma to mrzí. No. Zaujímavé, že aj s tou bolesťou si mal napokon najlepšie ten posledný pokus, takže si to bojoval akože udatne. Snažil som sa, ale to už bolo vyslovene trápenie. Z jasného víťazstva sa radoval Bielorus Kotkavec, ktorý ako jediný prehodil 80 metrov, a to až 82-45, čo je taktiež svetový výkon roka. Tak dúfajme, že podobné rezultáty uvidíme v Šamoríne aj v nedeľu, keď máme v hre 6 Slovákov.